To ja si myslím, že turnaj bol super. Čo sme pozerali, dievčatá vyzerali, že sa zabávajú, aj veľmi im to išlo. Veríme, že takýchto turnajov bude viac a že sa dievčatá budú radi vrácať. Tak slovenské futbalfistky sú podľa mňa, alebo nielen podľa mňa, ale aj podľa výsledkov a podľa rebríčkov jednej z najlepších na svete. Nové hráčky ma dnes veľmi milo prekvapili tým, že som mala aj ja vo flate dve veľmi šikovné hráčky, ktoré sa aj umiestnili na pódium, za čo som veľmi pyšná. Áno, páčilo sa mi to, len to bolo na začiatok pre mňa dlhé. Ale ináč perfektne. Aj dobrá partia. Zaujímavé to je. Dnes som sa cítila dobre, nakoľko som to hrala prvýkrát. A tým, že som to chcela vyskúšať, tak ma to vlastne aj začalo dosť baviť.